Stratené sovíča. Kde bolo, tam bolo. V jednom lese na strome v hniezde bývala sova s malým, nezbedným sovíčatkom. Sovíča bolo veľmi neposedné, skákalo a nakláňalo sa z hniezda. Nakoniec sa vyklonilo z hniezda až tak veľmi, že vypadlo na zem. Keďže ešte nevedelo lietať, gúľalo sa z kopca ďaleko od hniezda. Čo sa ti stalo? Opýtala sa veverička, ktorá ho stretla. Stratilo som sa, odpovedalo sovíča. A teraz neviem, kde je moja mama. Neboj sa, maličké, nájdeme tvoju mamu, povedala veverička. Ako vyzerá? Moja mama je veľmi veľká, takáto, ukázalo sovíča krídelkami. Aha, asi viem, kto je tvoja mama, poď za mnou, zvolala veverička. Tu je tvoja mama. Ale to, čo uvideli, bol medveď. Nie, povedalo sovíča. To nie je moja mama. Moja mama má špicaté uši, takéto, a ukázalo krídelkami. Áno, už viem, zvolala veverička. Poď za mnou. A ukázala na zajaca. Tu je tvoja mama. Nie, povedalo sovíča. To nie je moja mama. Moja mama má veľké oči, takéto, a ukázalo na svoje oči. Áno, už viem, zvolala veverička. Tu je tvoja mama. A ukázala na žabu s veľkými očami. Nie, povedalo sovíča, ani toto nie je moja mama. Počkajte, zvolala žaba, ja poznám tvoju mamu. Poďte za mnou. Žaba ich viedla lesom. Tvoja mama ťa všade hľadá. Je toto tvoja mama? A ukázala na veľkú sovu. Áno, to je moja mama, povedalo sovíča radostne. Sovíča sa pritúlilo k mame a už nikdy sa z hniezda nevykláňalo, kým sa nenaučilo lietať.